Adam, a čo tu dneska robíme? Niekoho hľadáme. A koho hľadáme Kusolíkovi? Kusolíkovi hľadáme nových kolegov do nového oddelenia, ktorí budú zvárať na diaľku z pohodlia domova. Čože? Čo si ostal takýto prekvapený? Teba ako zvárača vybavíme kompletne moderným zváracím pracoviskom, a to priamo u teba doma. Vďaka zváracím a komunikačným nástrojom budeš plniť zákazky nielen po celom Slovensku, ale aj za jeho hranicami. Technológiou podobnou virtuálnej realite budeš mať oblúk neustále pod kontrolou, a to v reálnom čase. Zatiaľ čo ty budeš zvárať v teplákoch a papučiach na diaľku z obývačky, nerušíš ani rodinu, ani susedov. A čo pracovná doba? Pracovať môžeš hocikedy, dôležité je byť online v čase od 8 do 12, a to hlavne kvôli komunikácii s kolegami na vzdialenom pracovisku. Proste zváraj, keď sa ti zachce. A čo potrebuješ, aby taký zvárač vedel? Všetko dôležité nájdeš v inzeráte, v skratke musí mať certifikát a vedieť zvárať všetkými metodami tak, aby konečný výsledok zvládol aj ten